Cieľom ľudovej strany Hnutie za demokratické Slovensko v oblasti zdravotníctva je zabezpečiť kvalitnú a dostupnú zdravotnú starostlivosť pre občanov Slovenska. Vytvoríme podmienky pre zvýšenie mzdového ohodnotenia zamestnancov v zdravotníctve. Zavedieme hornú hranicu poplatkov za lieky u chronicky chorých pacientov a ekonomicky odkázaných pacientov. Zvýšime odvody za poistencov štátu minimálne na 5 %. Zrušíme doplatky u pacientov do 6 rokov a u dospelých nad 70 rokov. Sprehľadníme systém financovania zdravotníctva zavedením tzv. Platby za diagnózu a sústredíme sa hlavne na preventívne programy, najzávažnejšie ochorenia, ako sú kardiovaskulárne programy, onkologické programy, starostlivosť o matku a dieťa a budeme sa starať o duševné zdravie nášho obyvateľstva.